Kolik, ktorý dala Barbara, držíš, keď príde Barbara, vrátiš a idete. Štafeta. Je nás niekoľko, vieš, ty si myslíš, že len Barbara, ja? Strašne veľa interpretov na Slovensku, ktorí naozaj nie sú zlí a robia to s láskou, ale jednoducho si všimnite, že v tej branži niekoľko rokov počujeme len tí istí interpretov, hej? To znamená, že vlastne, že žiadny... Vieš, to má byť zaujímavé vlastne pestrofarebný, svete pestrofarebný. Idete do Talianska, do Nemecka, do Anglicka, do Francúzska, máte všetkých žánrov, všetkých štýlov a všetci mal priestor. A prečo nejaký interpret by mal byť hraný v rádiu len o 2 ráno a ďalší interpret má byť hraný, dajme tomu, že o polnoci a iní sa môžu kľudne hrať o 10, o 11, po obede o 3, o 4. To nemôžeš takto, alebo môžeš to tak brať, ale napríklad sú aj moderátori, ktorí o 1:30 ráno hlasia čas. Vieš. Ale ja si len poviem, chcela si o tom vedieť, tak chcela si vedieť, aký je problém. Ja si poviem, že je to biznis. To znamená vlastne, že ľudia, ktorí patria im tie rádia, patria im tie vydavateľstva, patria im, oni investujú do toho svoje peniaze a chcú to naspäť. Tak to robia tak, ako to robia a tak sa nečudujte, že nedopočujete to o všetkých interpretov. Nie. Ale tak trošku... zavolajte ich sem, nech prídu, nech vám povedia, že prečo to tak je. Oni si určite nájdú cestu a vysvetľujú vám, že áno, takto logicky, takto to je a pravdu od nich nedostanete. Alebo neprídu ako dnes. No, trošku je problém aj v poslucháčoch, lebo sme si zvykli, alebo posluchači si zvykli prijímať a tak nejako nevytvárať ten vlastný záujem a tak apaticky možno väčšina sedí a počúva a čaká, že čo mu tie rádia dajú. A nehľadajú cestu, nehľadajú, že to, čo vydal nové. Jednoducho to počúvame 20 krát, dostaneme to do hlavy, do uší a tým pádom si na to zvykneme a máme to radi. Takže to je taký aj apel možno, aby sme sa aj viac aj ako posluchači o tú muziku zaujímali, pretože naozaj tá škála je pestrá, len tým pádom sa teraz javí, že je čierno-biel. Pani, budeme končiť. Barbara, posledná otázka na teba. Povedal ti niekto do očí, že ťa nemusí? Do očí nie. Nie. A dopočula si sa o niekom, že ťa nemusí? Či som sa dopočula? Áno. Prečítala som si v novinách nejaké veci. Ja viem, kto ťa nemusí. Kto? Podľa mňa nejaký Peter Riava ťa nemusí. Peter Riava, to je kto? To je nejaký Juraj, vydavateľ. To je nejaký vydavateľ. Ja by som to troška zľahčil, obecne si myslím, lebo ja Vážne? tieto vlastne... Počkajte, decka, rozpráva dospelý. Juraj? Ďakujem. Počkaj, decko. Ja by som to troška zľahčil možno na záver, pretože vlastne je to klasická situácia, ktorá sa bude opakovať vždy. Pretože nikdy nie je dosť miesta preto, aby sa zahrali všetci. Vždy proste niekto narieka, že nie je hraný alebo nie je dostatočne prezentovaný v médiách. V polovici 90. rokov, keď frčal Dance Floor, sťažovali sa rockery, že vôbec nie sú v médiách a podobne. Teraz je to opačné. Ja si myslím, že keď sa tie extrémy trošička uvoľnia, že proste nebudeme robiť ping-pong, že z jednej krajnosti do druhej, že aj tie médiá pochopia, že je dobre, keď je naozaj byť čo najpestrejší a že svoje miesto tam má aj tento žáner, aj tento žáner. Je už len na nich, čo si vyberú a je zase na interpretoch a ich vydavateľoch tlačiť na tie médiá, pokiaľ možno slušné a dobré, aby si všimli ten produkt a aby proste nakoniec uznali, že táto časť produkcie je vhodná a neodradí im či už poslucháčov alebo divákov. Čiže to je nekonečný ping-pong. Vždy budú interpreti, ktorých niekto bude mať rád, ktorých niekto nebude mať rád. Interpreti, ktorého všetci zásadne milujú, neexistuje. A opačne, neexistuje interpret, ktorého všetci iba nenávidia alebo ho nemusia. Taký tiež neexistuje. Existuje možno len interpreti, ktorí sú slávni vo svojej ulici a majú pocit, že by mali byť známi na celom Slovensku. Ale to je situácia, ktorá sa bude takisto opakovať do nekonečna. Taký je život. Ale môžem to povedať? Veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo, OK. Tak prečítala som si v niektorých novinách, ako sa vyjadrili moji kolegovia na moju nomináciu. A veľmi ma to, nie že ani prekvapilo, ale ma to troška zarazilo, aké hrubé osočovanie od nich som dostala. A boli to aj niektoré speváčky, ktoré vlastne ešte za tých čias, keď ja som bola na úplnom vrchole, oni boli moje faninky, ja som bola ich idol. Vážne? Áno. To zabolí trošku, A nie? dokonca si pamätám presne, ako som im podpisovala plagáty. Nebudem menovať presne konkrétne koho. Prečo? Však sú len Prečo? 3, tak povedz. No veď práve. Presne tak, no, tak Aby sme si náhodou nemysleli, že to bola Jana Kiršnerová, tak povedzme. Nie, No. Janku, no, ja nemyslím na Janku, nie. Nie, ja. Nie, ja myslím, ako teraz v tejto nominácii nevedia stráviť, že som bola nominovaná. Čom
chápem ich, Ale okay, povedz chápem sa ich. hodne Neriešiš o to. tebe. Nie. Dobre, ja to Nie. uzavriem len takto, že akceptujem, že nechceš povedať to meno, len mi na záver, No, a to už je naozaj dnešná posledná otázka, povedz, prečo je to taký problém? Prečo je taký problém povedať meno človeka? Prečo je to problém? Nie je to problém pre druhých ľudí. Pozri sa, Erik povedz, vypovedal, jak sa každý to meno. vypovedal. Prečo je to pre teba Pre problém? mňa je to problém, bo ja nechcem hovoriť žiadneho z kolegov ani nikoho na tom svete. A to ohováraš, keď hovoríš len, že niekto o tebe niečo zle Nie, povedal? nebudem nikdy o nikom hovoriť nič zle. Keď oni o mne hovoria zle, fajn, ale nie som ten typ. A Pardon, toto je len náš nemajte slovenský sa na mňa. showbiznis, tak si predstavte, Sorry. aký bordel musí byť tam vonku, keď Sorry. sa hádajú medzi sebou Nie. interpreti pred Nie. Grammy. Nie, lebo ja im prajem úspech, nech ho majú, ja nebudem o nich hovoriť Keď nič ma zle. už neuvidíte Ja a nebudem nepočujete, menovať. tak sa nečudujte ľudia. Čo povedal? Oka. Dobre, nerozumiem síce, asi sme sa dobre nerozumeli, ale vôbec mi neprekáže, že to meno nechceš povedať, aby som to nejak uzatvorila. Ok. Ale nejak Tak sme si sa... jediná asi. Nevá, niekedy na budúce. Aha. Barbara, Roman, Juraj, Ibi, Erik, Peťo, ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli sem k nám, ale predtým, než budeme tlieskať takéto záverečné a dáme si suma sumárum, Barbara povedala si, že keď pustíme tvoju pesničku, zatancuješ, takže tuto sa nám prosím ťa pekne postav. My si pustíme tú pesničku. Normálne, postaviť sa budete ma takto, že na tej bábke takto so mnou Prečo vy má tancovať mega? Lebo nám to Dobrú slúbila. pesničku ste pustili. Ale môžete to hlasiť? No jasné, môžeme to dať hlasnejšie. Môžeš sa... aj spieva. Toto je aký tanec? Ja už som dnes tancovala. Počúvaj, dve baby spolu fakt netancujú. To naozaj vyzerá smiešne. Zachraňte ma. OK, ja myslím, že stačí. Barbara, ďakujeme. Áno, Mi sa páči. ja myslím, že stačí. Nebolelo. Ale čo si slúbila, to si splnila. To je podstatné. Povedala si, že keď pustíme, tak zatancuješ. Stalo sa. Pustili sme. A nemôžeme si Ibi, Ibim dať niečo. viete čo, vy tancujte a ja urobím len záver, hej? Čo? A potom si všetci zatancujeme. Á, Urobíme ok, si ok. diginu a bude. Lebo my si ideme Nemáte zohrať. toľko peniazy. To je pravda. Ty brďa, vy sme tu robiť diskotéku. OK, tak vám teda na záver ešte raz ďakujem za návštevu v skutočných príbehoch. Dnes sme sa vás pýtali, kto nemusí Barbaru Haščákovú. Nielen našich hostí, s ktorými bolo príjemne, ale aj vás. Rôznymi cestičkami sme sa dostali aj k rôznym témam. Ja to uzatvorím len tým, že je to naozaj na vás a na nás, prosto na diváko. Rozhodneme sa, čo sa nám páči a čo nie, čo môžeme a čo nemusíme. Ak môžete skutočné príbehy, sledujte nás aj na budúce. Miška zajtra privíta ľudí, ktorí sa doma neustále trápia. Ale vy sa majte fajn. Já jsem ochorela psychicky.